Zaži so mnou ten najlepší lounge na svete, zoberiem ťa do dubajského First Class Lounge. Majú tu také koje, také samé zákutia, tak budem sa snažiť vám čo najviac poukazovať. Nech sa páči, zoznámte sa s pravými dubajskými koláčikmi. Poďte, no, tu je kávička, čajík, zase tu máš takéto jednohúbky. Opäť si môžeš dať od výmyslu sveta, piť. Tuto máš takéto zase jednohúbky. A tu je sushi pre tých, ktorí milujú sushi. Hello, hello. A tu si môžeš šatkať, aha, pokukuškať televízorík a ideme ďalej. Ak by niekto, kto prejde tie 3 kroky, vyhľadol, tak môže navštíviť ďalšiu koju. Tuto máš také jogurtové šeličo,